Slovenky, Slováci, priateľky, priatelia. Tak minulý týždeň sme zistili, že naša úradnická vláda, zas, ktorú vytvorila naša Ameku Zuzana Čaputová, od včerajšieho dňa aj diktátor Zuzana Čaputová, skonštatovala, že Slovensko je skutočne v prdeli. zle finančnej situácii. Je na tom ešte horšie, ako oni očakávali. A to už je čo povedať. Samozrejme, včera aj Zuzana Čaputová bola v RTVS a prešla ma chuť do jedla, priatelia. Zás to bolo plakanie o tom, ako je slovenská spoločnosť rozdelená. Ale pýtam sa, kto ako prvý začal rozdelovať spoločnosť Zuzana Čaputová na očkovaných a nezaočkovaných? Kto prvý vkládal nenávisť? medzi občanov, aby nenávideli tých nezaočkovaných, pretože sú zlo. Nebola si to priamo ty, Zuzana čaputova. Potom sa postiažovala na Roberta Blahu a zasto to bolo plakanie, vyplakávanie do servitky, ktorú mala ukrytú v rukáve. Lenže priatelia Zuzana Čaputová, diktátor, včera jasne povedala, že aj keď Smer SSD vyhrá voľby, tak ona jednoznačne túto stranu nevyhlási, aby vytvorila vládu. Jasne to povedala. Takže máme tu už tretiu možnosť, s ktorou som ani ja nepredpokladal, že by mohla spraviť. Prvá možnosť zmanipulované voľby, k tomu sa vrátime ešte dnes. Druhá možnosť vojnový stav. Tretia možnosť jednoducho Zuzana Čaputová poverí vymenovaním vlády napríklad tretie progresívne Slovensko. Áno, Zuzana Čaputová ako prezidentka Slovenskej republiky to môže spraviť. A keď bude aj štvrté progresívne Slovensko, kľudne Zuzana Čaputová môže vymenovať progresívne Slovensko, len aby nevyhral ten smer voľby, len aby na Slovensku nezavládol znova poriadok a len aby sa Fico nedostal k moci, pretože veľmi dobre Zuzana Čaputova vie, koľko táto vláda spreneverila peňazí, koľko táto vláda poslala peňazí zbytočne na Ukrajinu. A Zuzana Čaputová podporovateľka Ukrajiny vo veľkom, pretože pre ňu je ukrajinský národ viac ako slovenský, sama to povedala, Slovensko je Ukrajina, tak aj Zuzana Čaputova sa bojí, čo sa stane, keby sa vrátil Robert Fico k moci. Takže áno. Mimochodom, nech sa vráti k Zuzane Čaputovej. Zuzana Čaputová a tvoje detičky. Pýtam sa ťa, prečo my Slováci máme platiť výlety tvojej cerenke alebo zábavu tvojej cerenky, kedy si zmysli. Totižto 2-3 týždne dozadu, priatelia, na diskotéke v Harmónii sa neobjavil nikto iný ako dcéra Zuzany Čaputovej, spoločnosti takého pána so šiltovkou, s kapsičkou. Každý normálny človek pochopil, že to je policajt z úradu ochrany ústavných činiteľov, ktorý naše dievčatko Cerenku Zuzany Čaputovej priniesol na diskotéku, aby sa Cerenka Zuzany Čaputovej mohla zabávať. A prečo to máme my Slováci platiť? Jaj, lebo si Zuzana Čaputová zase si rozprávala, že nie si americký agent. No samozrejme, že si nezradila vlast. Nemohla si zradiť vlast Spojené štáty. Vy a Júri 16 rokov a nebudem sa k tomu znova vrácať, všetci to dobre poznáme. A na záver Zona Čaputová, ty, čo si taká podporovateľka Ukrajiny, zo svojej 20-tisícovej eurovej výplaty si na tú tvoju Ukrajinu milovanú neposlala jeden jediný cent. Chatu, ktorú máš na... v pezinku, kde robila tvoja cerenka žúrky, prečo neprenajmeš alebo nedáš do užívania týmto odidencom? Oni by sa potešili. <tým> Toľko k Zuzane Čaputovej. Priatelia, ďalšia vec. Ďalšie politické relácie boli v čivava šeliga, ktorý znova skákal ako gumkač. A náš Branislav Greling, ktorý už teraz vyplakáva, že má posledné slobodné leto. No samozrejme, Branislav Greling, ty a tvoji kumpáni a všetci v okolí budete mať posledné slobodné leto. Pretože keď príde nová vláda a príde na to, ako ste nakradli, všetci skončíte v base. Čo je úplne logické. Áno, tebe sa tam možno bude páčiť, ale máš okolo seba strašne veľa ľudí, ktorým sa to páčiť nebude. Takže áno, Greling plakal, že posledné slobodné leto pre neho. Áno, to s tým súhlasím. Priatelia, a najlepší bol duel náš Jarko Opičák z Rubej Borše Nať versus Robert Kali Kaliňák. No, ja neviem, či ten Jaroslav Naď chodí pre nejaký čarovný prášok k tomu Zelenskému. Ale jednoznačne vypotil takú sprostosť, že zahraničné tajné služby zmapovali, že nejaký Slovák bol v Moskve pre peniaze na podporu smeru. Priatelia, mňa by vážne zaujímalo, aká zahraničná tajná služba. Či to bola zahraničná tajná služba Ukrajiny alebo Spojených štátov. A oni sa strašne boja. Pochopili, že s ich výtlakom 2,7%, no nech 3,5%, čo je plnotučné mlieko, na šľahačku 33% nemajú, čo je smer. Tak preto, priatelia, po tom, čo došli s rozprávkou o zrušení priamej voľby prezidenta a občanmi, prišli s ďalšou rozprávkou, ktorú pravdepodobne Jarko Naď vytvoril spolu so svojimi agentami zo Spojených štátov, že Slovenská republika dostane peniaze od Ruska, aby vyhral smer voľby. Jaro, ty si vážne tokok. Nič viac, iba obyčajný, Tokok. A vyzývam ťa, aby si teda povedal, ktorá zahraničná tajná služba. A samozrejme, nakoľko je to tak závažná informácia, vyzývam aj prezidentku Slovenskej republiky, keď o tom vie, aby túto závažnú informáciu zverejnila. A hlavne to, ktorá tajná služba. Spojené štáty americké alebo Ukrajina. Česko? Takže áno, potom tento opičák naď sa obul do Kaliho a podal na ňo trestné oznámenie. Priatelia, ja vám garantujem, Jarko náď chodil na Ukrajinu pravdepodobne k Zelenskému pre čarovný prášok. Lebo takéto sprostosti môže povedať len človek pod pod týmto práškom. Mimochodom, páčila sa mi tlačovka ešte minulý týždeň, keď sa postavil Matovič spolu s Mikulcom a začali ohovárať Roberta Fica, že povedal v Nitre, že jedného dňa sa Slováci dozvedia, kto bol vrahom Kuciaka a vyzýval ho, prečo to nepovedal. Najkrajšie na tom bol tam, že tam stal príjom ten Mikulec, ktorý už v dnešnej dobe nie je ministrom vnútra, tak si treba. A však on mal konať. Prečo nekonal? Takže priatelia, prajem vám pekný deň a je to celé zlé. Jednoducho, na záver len toľko. Ak vyhrá strana smere ZSD voľby alebo republika, alebo ktokoľvek a Zuzana Čaputová neumožní tomu, kto vyhrá voľby postaviť vládu, tak jednoznačne táto vláda, alebo respektíve bude musieť nastať na Slovensku občianská vojna. Takže prajem vám ešte raz pekný deň, pekný týždeň a vážne, Zuzana Čaputová sa zahráva s ohňom. Čo už? ja ešte priatelia zabudol som. 30. a 31. 5. od 13. hodiny do 17. hodiny poďte pod most SMP, kadiaľ budú prechádzať návštevy Globseku. Mimochodom, dostal som informáciu, že Globsek je strašne nešťastný z toho, že jedno jediné miesto v Bratislave nechal voľné a tam sa môžu ľudia zhromaždiť. Priatelia, poďte všetci ktorí nemáte radi globalistov, ktorí ste proti NATO, poďme sa ukázať a povedať, stačilo. 30. a 31. 5. pod mostom SMP v Bratislave od 13. hodiny budú okolo nás prechádzať všetci a pravdepodobne príde aj Zelensky. Pekný deň.